Hajdem. Vonia, vonia. Ide bez cukra, nebude ťa hlava boli, neboj sa. Finuje. A musia aj vybrať. Nie? Jasne. On už môj pustí ma. Hajde, spáce, ja nie. Daj tú ťapšu. No chlapci moji, hajde, idete si s nami. Pravda, my musíme ísť ďalej, ale na cestu si mi zoberie. Na cestu si mi, Mari, zoberie po jednom tom. Ako doma. No ale sa poznáme, hádam, ja. Prezdeme si na cestu. Pôjdeme. Aniška, kerova. No a čo sa tak ponáhľate, Mari, ešte ísť. Kerova, ješ začko. Ešte ísť. Vyra pekný, kde učenie zviesť. No ešte sa mladý, ešte párem do roka, nak sa doma. A potom... Kto robil kubás? Ja som robil, ej, dobrá, ha? Dobrá. Dobrá. Ja sme, na diali sme jenom 60. Tak bude. 60 kilov. Aha, tak gospodom. Duha je zima, duha. Zima, duha. A ti ich držiť? Ako nie, v komore zakvačenie, vidíme. Ej, čerešňovo drevo, hladám nasekal. Oho. Vidíme, no dymiarňu máme. Aj susedovi. Čo? Kedy sme, druhý týždeň. No. Nože, paňko. Jobni sa ešte. Ďakujem, druhý raz, habeme teraz. Ideme ešte. Ní sa veľmi. Ní sa veľmi. Chlapci moji, koláčika si dáte? Nie, zaslejte. Dajte, lebo mali. Nie, ideme na Bimažiare a dajme strieľať ešte ďalej, máme kde ísť, takže... Nejakou druhou príležitosťou, druhý raz. Dobre, ďakujem, pekne. Možno na svadbe. Dobrá noc. No. Dobrá noc. Dobrá noc. Dobrá noc aj vám. A môžu ísť aj tieto ďalke s nami? A idú vás, my prejmajte, idú, ajde, Adička. Len po dvere. Len ručníke si dajte, zima tu, vo. Dovidenia, dovidenia. Stará. Ej, starý môj. Čo povieš? Kedy je mimo záničku? Ej, idem to na kraji. Na kraji, ej, to je po voľných. Deti, poďte, žena, idú nám palažuári. Ajde, deti moje, nevesti, poďte, dáte im, Erika. Tu sme, boli sme si zrichtovať. Ajde, potopnite, deti. Ja som opatrný sadok. Tak, dobre, no, horejte sa. Deti, idú na palažuári. Dobre, deti, prejdenúka, prejdenúka. Áno. Hajde. A čo ste prišli? Kerý prvý začne? Kerý je najsmelší? Ja som malá veverička, pýtam si ja do košička. Kus koláča, kus mrváča, vyletí vám z chyži vtáča. A to vtáča šťavotalo, pána Krista privítalo. A ja si ho vítam, dinárik si pýtam, dinárik mi dajte, zdraví ostávajte. Pán Boh daj dobrú ráno. Dobrú ráno, jaj krásne. Ja som malý juhás, palazujem u vás. Ovce sa mi na doline a ja chodím po dedine. Kapselka mi trčí, pes mi do nej vrčí. Dajte mi oriešky, nak sa mi napučí. Pán Boh daj dobrú ráno. Hajde, teraz tak vidíme teba. Ja som malý žiačik, spievam ako vtáčik. V tej padinskej škole, blízo pri kostole. Tam žiaci spievajú, pána Krista vítajú. A ja si ho vítam, dinárik si pýtam. Dinárik mi dajte, zdraví ostávajte. Pán Boh daj dobrý deň. Dobrý deň. Aj zlatý. Ja som malá pána, vítam Krista pána. A ja vás vítam, dinárik si pýtam. Dinárik mi dajte, zdraví ostávajte. Pán Boh, daj dobrý deň. Ajde, zlatý môj, teraz ty. Prečo srdce sa dnes teší? Prečo duša plesá? Prečo radosť je na zemi? Jasajú nebesá. Bo Syn Boží sa narodil, ľudstvo z riechov vyslobodil.
Preto ja vám prajem, moji milí, by ste v láske stále žili. Pán Boh daj dobré ráno. Dobré ráno. Ráno. Ja ako ste krásne. A kto vás to naučil? Tak ja aj Sarka. Ja aj veľmi pekne. Pekne, naozaj. No, ne, že by ste si to zachovali až do smrti, že by ste tak aj vaše deti potom púšteli pohľadu, aké pôdu. Že by učili palazovať. Nie, to vás teraz aj obdaríme, dečierka moje. Každý mu dinárik. Ďakujeme. Na pánu Búk, aj vám, aj ide. Peniažky troška. No, neviem, aj za nás zostane? No, nezvyšlo sa vám, aj vy troška. Ďakujeme, že prišli ste. Po jablúčku ľaľa vám dáme. Aj troška orieške. Už ste boli aj voľate? Ďakujeme. Nie, boli sme boli. Ešte aj druhý, ak nám prídu, tak no. Sa nám zvýši. Ak máme aj za druhých. Ďakujeme. Aj na druhý raz. Super, šta sa? Išlo sa deca. Deca môžu kúra pojadeť iz ovo Google. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Majú prísť aj spoza doliny, aj z toho kraja tam. Ešte čakáme? No dočkajte ešte, nemôžem hodiť. Potom sa oblečete a pôjdete. Nebude pozde. Ale čo by bolo, daj sa zaraz macháte. A dobre, no dobre, no tak dočkáme. Dočkajte, neprídu. Z horného konca majú prísť ešte. Aby som vám, moji drahí, radosnú zvesť povedal. Prišiel anjel z nebies výše, v nebi tam je spev a ples. Ježiš Kristus, Betlieme, narodil sa v noci dnes. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Krásne. Ľudia chodia z domu do domu a ja nemám ku komu. Preto som prišiel k vám zvestovať vám, že sa dnes narodil Kristus Pán. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Kristovo narodenie dnes, to je krásna zvesť. On sa pre nás narodil, aby nás z hriechu vykúpil. Preto sa moje srdce teší, môžeme sa spolu radovať všetci. To je tá krásna zvesť, že sa narodil Kristus dnes. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Krásne. Radostná správa. Zaklopal mi anieliček, na srdiečko zaklopal, aby som vám, moji drahí, radostnú zvesť povedala. Prišiel aniel z nebies výše, nebi tam je spev a ples. Ježiš Kristus v Betleheme, narodil sa v noci dnes. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Je krásne. Ježiško, píšem ti krátučký lístok. Slovičok bude maličko v ňom. Príde dnes ku nám, do našej viesky, navštíviť trošku rodný náš dom. Nájdeš nás pekne pri teplej peci, rodičov, bratčeka mňa. Práci a lásky žili sme všetci, čakáme radosť tvojho dňa. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Ako je to krásne, keď si tak zachováte, deti moje, obyčaje. Aby ste takto aj na roh prišli nám spievať.
ak dožijeme. Veľké nariasli, ale nevestičke vám dajú dary, jabločka, orešky, ja vám dám peniažky, aby ste si kúpili orešky. Pôjdu spokojní. Predvianočné zvyky a obyčaje naši starí rodičia už dávno odložili do knihy spomienok, aby si s láskou zachránili hĺbke svojho srdca a aby si znovu a znovu na každé Vianoce tú knihu otvorili a aby si s láskou zaspomínali. Nech ich Božia milosť a požehnanie sprevádza ešte dlhé roky. Súčasnosť nám prináša novú radosť z narodeného Spasiteľa, Pána Ježiša Krista.